Dobrý deň. Vítajte v Alodiamonds. Môžem vám nejako pomôcť? No, my sa v tom veľmi nevyznáme. Chceme šperk. A máte aj nejakú konkrétnejšiu predstavu, čo hľadáte? No, tak keď vidím toto všetko, tak ani nie. To vôbec nevadí. Ja vás s našimi šperkami veľmi rád zoznámim. Ha, nech sa páči. Takže všetky naše šperky majú v sebe osadené diamanty. Každý diamant je trošku iný, a preto sa pri nich riadíme určitou klasifikáciou, aby sme ich vedeli aj ohodnotiť. Sú to vlastne 4 základné parametre. Niečo som už počula. No skvelé. Tieto parametre označujeme skratkou 4C, čiže carat ako váha, clarity ako čistota, cut ako výbrus a color, čiže... Farba. Áno, áno, správne. Nielen tieto parametre určujú cenu diamantu, snažím sa preto vždy pred výberom šperku klientov spýtať, aký majú finančný limit. Limit. Limit? Prepáčte, toto je moja manželka a my v našom manželstve slovo limit nepoznáme.